Solo voce lascamus ti, spocor obbligata me, predieficio scruce nosti, nato e napada me, che deve cere pana slavne, lasky jeho svetu davne, dnes pamiatku v úcte zjavnej, slavne výko navame. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Milosť nášho Pána Ježiša Krista a láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého nech je s vami všetkými. I s duchom tvojim. Rád vás vidím, bratia a sestry. Schádzame sa k svätej omši 29. nedeľu v období cez rok. Už mi poradcovia hovorili, no tým deťom kúpte nejaké cukríky aspoň, aby troška mali niečo. No, na budúce, ale fajn, teším sa, že vidím tuto deti vpredu a teda verím, že sú roztrúsené takto v kostole, takže potom na budúci týždeň. Dúfam, že mi to vyjde. No, svätú omšu obetujem za zosnulého Štefana a Máriu Minárových a dcéru Helenu. Na jej začiatku pozrime sa na seba a úprimne oľutujme svoje hriechy. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja preveľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu, vždy Pannu, všetkých anjelov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa, Pánu Bohu nášmu, nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Amen. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Sláva Bohu na výsostiach a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Chválime ťa, velebíme ťa, klaniame sa ti, oslavujeme ťa, vzdávame ti vďaky, lebo veľká je sláva tvoja. Pane Bože, král nebeský, Boh Otec všemohú, Pane Ježišu Kriste, Ty jednorodený Syn, Pánok Boží, Syn Otca, Ty snímaš riechy sveta, zmiluje sa nad nami. Ty snímaš hriechy sveta,
Príjmi našu upenlivú prozbu. Ty sedíš u pravici Otca, zmiluj sa nad nami. Veď len Ty si svätý, len Ty si Pán, len Ty si najvyšší. Ježišu Kriste, s Duchom Svätým, sláve Boha Otca. Amen. Modlíme sa. Všemohúci a večný Bože, pomáhaj nám, aby sme vždy ochotne plnili Tvoju vôľu a slúžili Ti s úprimným srdcom. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kraľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Amen. Čítanie z knihy proroka Izaiáša. Prorok hovorí: Pán dovolil zdrviť svojho služobníka slabosťou. Keď dá svoj život na zmiernu obetu, uvidí ďaleké potomstvo a jeho ruka úspešne vykoná Pánovu vôľu. Po útrapách svojej duše uvidí svetlo a nasýti sa poznaním. Boh hovorí: Môj spravodlivý služobník ospravedlní mnohých a sám ponesie ich viny. Počuli sme Božie slovo. Tvoje milosrdenstvo, Pane, nech je nad nami, ako dúfame v Teba. Tvoje milosrdenstvo, Pane, nech je nad nami, ako dúfame v Teba. Pánovo slovo je pravdivé a verné všetko jeho konanie. Miluje spravodlivosť a právo, milosti Pánovej plná je zem. Tvoje milosrdenstvo, Pane, nech je nad nami, ako dúfame v Teba. Hľa, oko Pánovo bdie nad tými, čo sa ho boja, nad tými, čo v jeho milosrdenstvo dúfajú, aby ich zachránil pred smrťou a v čase hladu nakrmil. Tvoje milosrdenstvo, Pane, nech je nad nami, ako dúfame v Teba. Naša duša očakáva Pána, On je naša pomoc a ochrana. Tvoje milosrdenstvo, Pane, nech je nad nami, ako dúfame v Teba. Tvoje milosrdenstvo, Pane, nech je nad nami, ako dúfame v Teba. Čítanie
Čítanie z listu Hebrejom. Bratia, keďže máme vznešeného veľkňaza, ktorý prenikol nebesia, Ježiša, Božieho syna, držme sa svojho vyznania. Veď nemáme veľkňaza, ktorý by nemohol cítiť s našimi slabosťami, veď bol podobne skúšaný vo všetkom okrem hriechu. Pristupujme teraz s dôverou k trónu milosti, aby sme dosiahli milosrdenstvo a našli milosť a pomoc v pravom čase. Počuli sme Božie slovo. Aleluja, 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 aleluja. Syn človeka prišiel, aby slúžil a dal svoj život ako výkupné za mnohých. Aleluja, aleluja. Pána s vami i s duchom tvojím. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Marka. Sláva tebe, Pane. K Ježišovi pristúpili Zebedejovi synovi a Jakuba Ján a hovorili mu: Učiteľ, chceme, aby si nám splnilo, čo ťa poprosíme. On sa ich opýtal: Čo chcete, aby som vám urobil? Oni mu povedali: Daj, aby sme sedeli v tvojej sláve, jeden po tvojej pravici a druhý po tvojej ľavici. Na to im Ježiš povedal: Neviete, čo žiadate. Môžete piť kalich, ktorý ja pijem, alebo môžete byť pokrstený krstom, ktorým som ja krstený? Oni mu vraveli: Môžeme. Ježiš im povedal: Kalich, ktorý pijem ja, budete piť aj krstom, ktorým som pokrstený ja, budete pokrstení. Ale dať niekomu sedieť po mojej pravici alebo po ľavici nepatrí mne. To dostanú tí, ktorým je to pripravené. Keď to počuli ostatní desiati, začali sa mrzieť na Jakuba a Jána. Ježiš si ich zavolal a povedal im: Viete, že tí, ktorých pokladajú za vládcov národov, panujú nad nimi a ich veľmoži majú nad nimi moc. Medzi vami to tak nebude, ale kto sa bude chcieť stať medzi vami veľkým, bude vašim služobníkom. A kto bude chcieť byť medzi vami prvý, bude sluhom všetkých. Lebo ani syn človeka neprišiel, aby sa dal obsluhovať, ale aby slúžil a položil svoj život ako výkupné za mnohých. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste. Včera po obede tej relácii Slovenského rozhlasu Túto hudbu mám rád, bola Zuzka Smatanová, ktorá teda je známa a veľmi dobrá speváčka. A hovorí, že ona nikdy nechcela byť speváčkou, že skôr ju to ťahalo tak k maľovaniu, lebo jej otec bol práve umelec, maliar, ale že skôr bola taká šedá myška, tak potichučku niekde prežiť, kresliť si, písať si svoje a nech si ju druhí nevšímajú a ani ona nech si druhých nevšíma. No, život išiel ďalej a vidíme, že nakoniec je z nej výrazná osobnosť slovenského umenia. Bratia a sestry, počuli sme o tom, o tej akcii Boanerges, tak volali týchto Zebedejových synov Jakuba a Jána, ktorí si chceli zohnať nejaké to teplé miestečko v Ježišovom kráľovstve. Daj, aby sme sedeli v tvojej sláve, jeden po tvojej pravici a druhý po ľavici. Ja si myslím, že v podstate je to v poriadku, že tí ľudia, alebo každý človek chce
byť videný. Hej, čiže už malé dieťa niečo nakreslí na papier alebo na stenu a ide to ukázať, ide sa tým pochváliť. Hej, jednoducho chce byť videný, chce, aby o ňom, či už o ten otecko, mamička alebo nejaká návšteva, aby o ňom vedela. Nakoniec častokrát preto tie deti, ktoré bývajú inakšie veľmi dobré, ale keď príde nejaká návšteva, tak bývajú jedovaté a zlé, lebo sa chcú ukázať. Ano? Takže je to v nás tak troška ukázať sa, nechať si ohodnotiť svoje námahy, jednoducho, aby niekto nás troška vyzdvihol, všimol si nás a potľapkal nás po pleci alebo povedal výborne, je to nádherné. Myslím, že je to úplne normálne. Len teraz zosúladiť to s Božími normami. Čiže aj pán Ježiš v podstate nepovedal, že to je zlé, ale hovorí pozor, medzi vami to nech nie je ako vo svete, kde vládnu, panujú a tú mocou získavajú svoje pozície, ale kto sa bude chcieť stať medzi vami veľkým, bude vašim služobníkom. A kto bude chcieť byť medzi vami prvý, bude sluhom všetkých. No, jasná cesta, úžasne náročná, ale úžasné je to, že Ježiš, Boží syn, druhá božská osoba, ten ide pred nami a ukazuje nám príklad. Lebo ani syn človeka, pokračuje pán Ježiš, neprišiel, aby sa dal obsluhovať, ale aby slúžil a položil svoj život ako výkupné za mnohých. Čiže on nám robí cestu, on nám teda ukazuje príklad, takto poďte ako ja. K tomuto takému rozhodnutiu, že chcem byť služobníkom druhých, človek musí dozrieť. Čiže to prirodzené naše ja to nie celkom tak chápe. Hej, prirodzene chceme niekým byť a nie sluhami, ale skôr pánmi. Ale postupne mali by sme prísť na to, že to najlepšie predsa len je, keď nasledujem príklad Ježiša. A nie nenávidieť seba, nie klamať seba, že nemám tie určité vlastnosti, nie som šikovný a nahovárať si, že ja som chudáčik, ubožiatko a ja už mňa len do smeti zahodiť. Nie, nie. Boh nám dal úžasné danosti, veľké dary, ktoré, keď by sme boli nerozumní, tak nám môžu zdvihnúť nos a povedať si, ja som šikovný, ja. A to každý z nás má tieto dary. Každý. Len možno niekto ešte neobjavil. A teraz, čiže uvedomovať si ich, objavovať, rozvíjať. A teraz v určitej fáze toho rozvinutia si uvedomiť, pozor, ja týmto môžem osláviť Boha, týmto môžem ukázať lásku, týmto môžem si získať ten najcennejší poklad, nie tak obľubu u ľudí, ale obľubu u nebeského Otca. A v tom momente sa rozhodnúť, áno, Pane, chcem ako Ty. Chcem byť tým sluhom, chcem tým poslúžiť ostatným. Viete, čiže mať sa rád, uvedomiť si svoju hodnotu, svoje vlastnosti, veď sme ľudia, nie sme nejaké zvieratka. A vedome potom túto našu hodnotu položiť Bohu k nohám a cez blížneho získavať poklady pre nebeské kráľovstvo. Všimnite si, keby ste otvorili životopisy svätých, veľmi veľa svätých a mimoriadne veľkých svätých robili v kláštoroch, ktorých bývali tie najposlednejšie úlohy. Či už sa starali o nejaké tie prasiatka, alebo známy je ten vrátnik z Nemecka, že teda on robil na vrátnici a púšťal a keď zomrel v chýre svetosti, bol vyhlásený tiež za svätého. A koniec koncov aj sestra Faustína Kovalská, ktorá nám Božie milosrdenstvo priniesla, tak tiež vlastne robila v kláštore tie také najjednoduchšie práce a predsa bola obdarená mimoriadnym spôsobom. Taký spôsob, ako dať svoje danosti k nohám Pána Boha,
Mám na mysli aj teraz konkrétne v našej farnosti, totiž to na výveske už ten zoznam lektorov, ktorí čítavajú Sväté písmo, už tak troška sa otriasa a mení a človek starne, alebo teda má už iné starosti a radosti. Takže by som vás chcel poprosiť, keby ste tak porozmýšľali, že sa tak nejak prihlásiť a zaangažovať sa aj do tej farského života práve cez to čítanie Svätého písma. Viete, že je to niečo úžasné, preto aj tie reproduktory von sme dali, aby Božie slovo sa ozývalo, aby išlo do srdc ľudí, aby sme ho mohli zachytávať v čo najväčšom počte. Takže verím, že medzi vami sú veľmi šikovní ľudia, chlapci, dievčatá alebo dospelí, ktorí vedia pekne predniesť to Božie slovo a vedia byť takýmto nástrojom. Len zatiaľ ešte ste možno neobjavené talenty pre kostol, i keď možno už niekde inde to beží. Čiže toto by som tak poprosil, že keď by ste si trúfali, bolo by fajn sa ohlásiť a tak troška oživiť aj tento servis okolo kostola, aby tak bol troška mladší a tak milí pánovi aj týmto spôsobom. Však rozmýšľajú sa aj iné akcie, ten spevokolček sa, prvé sväté príjmanie sa bude pripravovať, Vianoce sa blížia, takže tých príležitostí bude viac. Tak nech nám Pán pomôže, aby sme si uvedomili, aké dary sme dostali. A nech nám pomôže byť hrdý na to, ale v tom správnom význame, aby sme ich vedeli potom použiť pre slávu Božiu a pre dobro našich duší, aj pre dobro duší tých, ktorí sú okolo nás. Amen. Verím v Boha, Otca všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme, i Ježiša Krista, jeho jediného syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, zostúpil zosnulý, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím Ducha Svätého, Svetu Cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, voskriesenie tela a život večný. Bratia, sestry, chlapci, dievčatá, Ježiš Kristus, večný veľkňaz, neprišiel, aby sa dal obsluhovať, ale aby slúžil. Aj my, poučení jeho slovom a posilnení jeho príkladom, prednesme Bohu svoje prosby a volajme. Pane, vyslíš nás za svätého otca Františka, za nášho biskupa Viliama
a za všetkých biskupov a kňazov, aby službu, ktorá im bola zverená, ukazovali svojim veriacím večné hodnoty, prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Za predstaviteľov verejnej moci, aby sa vždy usilovali o pokoj, dobro i zdravý raz spoločnosti a nezabúdali pritom ani na tých najúbohejších, prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Za naše rodiny, aby sa v nich zmáhal duch služby a dobročinnosti voči sebe navzájom i voči všetkým ľuďom, prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Za trpiacich, chorých a sužovaných akýmkoľvek trápením, aby stretávali ľudí, ktorým radi poslúžia, pomôžu a preukážu lásku, prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Za nás tu zhromaždených, aby sme hmotné i duchovné dobra vedeli nielen prijímať, ale ich aj odozdávať ďalej, prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Za našich zomrelých, Štefana, Máriu a dcéru Helenu, aby mali za anielmi a svätými trvalú účasť na Božej sláve, prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Bože, vypočuj prosby svojho ľudu, ktorý ťa prosí o ducha služby a lásky, podľa slova príkladu tvojho syna, ktorý žije a kraľuje na veky vekov. Amen. Oltár je hľa, tvoj stôl vesetý, kde ti obetuje kňaz. Chleba, vína, dve podstaty, jak si nám to kázal raz. Obeď veľké velebnosti, drží dávne pamätnosti, pre tvár tvojej láskavosti, slávnosne pristupuje. Obeď veľkej velebnosti, ruči dávne pamätnosti, pre tvár tvojej láskavosti, slávnosne pristupuje. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila Bohu Otcu Všemohúcemu. Nech Pán príjme obetu z tvojich rúk na chválu a slávu svojho mena, na úžitok nám i celej svätej cirkvi. Prosíme ťa, milosrdný Bože, pomôž nám slúžiť ti pri tvojom oltári s úprimným srdcom, a daj, aby nás očistila tvoja milosť a posvetila obeta, ktorú konáme. Skrze Krista,
nášho Pána. Amen. Pán s vami. I s duchom tvojim. Hore srdcia. Máme ich u Pána. Vzdávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné. Vzdávate vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Otče, Všemohúci a Večný Bože, skrze nášho Pána Ježiša Krista. Lebo On svojim narodením priniesol ľudstvu nový život, svojim utrpením zničil naše hriechy, svojim zmrtvých staním pripravil nám cestu do večného života a svojim na nebo vstúpením otvoril nám brány neba. Preto so zástupmi anielov a svätých celej duše spievame chválospev na Tvoju slávu. Svätý, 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 Pán Boh všetkých svetov, Pane sú nebesia i zem Tvojej slávy, hosana na výsostiach, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovo, hosana na výsostiach. Naozaj si svätý, Otče, a právom ťa chváli každé tvoje stvorenie, lebo skrze svojho Syna, nášho Pána Ježiša Krista, mocou a pôsobením Ducha Svätého oživuješ a posvecuješ všetko a ustavične si zhromažďuješ ľud, aby od východu slnka až po jeho západ prinášal tvojmu menu obetu čistú. Preto ťa, Otče, pokorne prosíme, láskavo posväť svojim duchom tieto dary, ktoré sme ti priniesli na obetu, aby sa stali telom a krvou Ježiša Krista, tvojho Syna a nášho Pána, ktorý nám prikázal sláviť tieto tajomstvá. On v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb a vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom, hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, vzdával ti vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom, hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery. Smrtvoju, Pane, zvestujeme a Tvoje zmrtvých stanie vyznávame, kým nepríde sláve. Preto, Otče, keď slávime pamiatku spásonosného umučenia Tvojho Syna, jeho slávneho zmrtvých vstania a na nebo vstúpenia, a kým očakávame jeho druhý príchod, prinášame ti so vzdávaním vďaky túto živú a svätú obetu. Zhliadni, prosíme, na dar svojej cirkvi a spoznaj v ňom obetovaného baránka,
ktorý podľa Tvojej vôle zmieril nás s Tebou a všetkých, ktorí sa živíme telom a krvou Tvojho Syna, naplň Duchom Svätým, aby sme boli v Kristovi jedno telo a jeden duch. Nech Duch Svätý urobí z nás ustavičnú obetu pre Teba, aby sme dostali dedičstvo s Tvojimi vyvolenými, najmä s preblahoslavenou Pannou Máriou, Božou rodičkou, so svätým Jozefom, jej ženíchom, s Tvojimi svätými apoštolmi a slávnymi mučeníkmi a so všetkými svätými, v ktorých nám, ako úfame, ustavične pomáhajú svojim orodovaním u Teba. Prosíme ťa, Otče, nech táto obeta nášho zmierenia prinesie celému svetu pokoj a spásu. Vo viere a láske upevňuj svoju cirkev putujúcu na zemi, tvojho služobníka, nášho pápeža Františka, nášho biskupa Viliama, jeho pomocného biskupa Petra, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov i všetok vykúpený ľud. Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si zhromaždil okolo seba a láskavo priveď k sebe, dobrotivý Otče, všetky svoje roztratené deti. Dobrotivo príjmi do svojho kráľovstva našich zosnulých bratov a sestry i všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že my sa tam s nimi budeme na veky radovať z Tvojej slávy, v Kristovi našom Pánovi, skrze ktorého štedro dávaš svetu všetko dobré. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Amen. Prijali sme Ducha Svätého, v ktorom sme sa stali Božími deťmi, preto sa osmeľujeme pohovedať. Bože náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný, daj nám dnes, a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Otče, zbav nás všetkého zla, udeľ svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľaď na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kraľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja, pokoj a bratská láska nech je medzi vami.
Baranok Boží, svízení máš rěchy světa, zmiluj sa nad nami. Baranok Boží, svízení máš rěchy světa, zmiluj sa nad nami. Baranok Boží, ty snímáš rěchy světa, daruj nám pokoj. Hľa, Baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu Baránkovu. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi ozdraví. Slabý, daj mi si, slabý.
Izrael nežil, aby v tebe verne žil. Modlíme sa. Láskavý Bože, pomáhaj nám častým príjmaním sviatostného pokrmu napredovať v čnosti, aby sme správne užívali pozemské dary a stále rástli v túžbe po nebeských dobrách. Skrze Krista, nášho Pána. Amen. Farské oznamy. Svätá omša bola obetovaná za zosnulých Štefana a Máriu Minárových a dcéru Helenu. Tento týždeň budem na duchovných cvičeniach diecéznych v Čičmanoch, a takže nebudú sväté omše pondelok, útorok, piatok, štvrtok a sobotu, ale budú v stredu a piatok. Príde monsignor Marián Javor, takže v stredu bude svätá omša o 18. za zomrelého
Šabo, Ladislav, Helena, syn Antona, rodičia z obi dvoch strán. A v piatok bude o 18. hodine za zostolu Helenu a Jozefa Šlosiarových. V pondelok máme svätého Lukáša evangelistu. Zároveň v pondelok je akcia taká celosvetová, milión detí sa modlí ruženec. Vychádza to zo zjavenia Pátra Pia, ktorý mal zjavenie, že keď sa milión detí bude modliť ruženec, že pohnú sa veci správnym spôsobom v histórii ľudstva. Takže 18.10. teraz to vychádza, takže počas dňa aspoň jeden desiatok ruženca, keby sa deti pomodlili. Je dobré, odporúčali by aj na výveske to bude, že zaregistrovať sa na webovej stránke miliondetí.sk a aby teda vedeli aj tí organizátori, že sme sa modlili. Takže to už nechávam tak súkromne na každého. Čiže v pondelok svätého Lukáša, potom v piatok je svätého Jána Pavla II., vo štvrtok svätého Jána de Brebeuf, Izáka, Žak, kňazov a ich spoločníkov a svätého Pavla z Kríža. Na budúcu nedeľu svätá omša ráno o 8. za zosnulú Máriu a Alojza Gálikových a vnúčika Matejka. O 10.30 potom za zosnulého Emila Kurku a rodičov Kurkových a Durdiakových. Takže budúci týždeň, streda, piatok. Pán Boh, hoďme za upratanie kostola a prosím teraz tieto domy 351 až 390. Pán Boh, hoďme tiež za milodary na kostola faru od Bohu známych dobrodincov 150 a 30 eur, teda spolu 180. Máme mesiac modlitby, takže či už pred svätými omšami, alebo individuálne, ale aj v rodinnom kruhu, je, či v priateľskom posedení, ten ruženček má svoju veľkú cenu. Dnes je pri svätých omšiach jesenná zbierka na seminár, o týždeň bude zbierka na misie, tak prosím vás, no aj keď malom, ale podporme oba tieto ciele. Budúci týždeň teda som na duchovných cvičeniach. V prípade zaopatrovania alebo pohrebu sa prosím obráťte na pána farára v Jedlových Kostolanoch. Zas teda vráti v úvodzovkách požičané. Keby boli niektorí Birmovanci ešte tu, ktorí si včera neprevzali pamiatky na Birmovku, nech sa páči potom po svätej omši. Farníci, ktorí odoberajú časopis Posol a hlasy z misií, môžu zaplatiť na budúci rok, teraz v oktobri, u pani Alžbety Šabovej a tiež sa môžu prihlásiť aj tí, ktorí ešte neodoberajú a teda podporili by takto kresťanskú žurnalistiku. Misionári verbisti z Nitry nám ponúkajú knižný kalendár s krásnou tématikou Austrália a Oceánia, počiatky kresťanstva a misií. Cena knižného kalendára je 3 eurá, nástenný kalendár 2 eurá. Otcovia biskupy nám poslali, Svätý Otec celosvetovo teraz rozbieha akciu za synodálnu cirkev, spoločenstvo, spoluúčasť a misia. 1962 svätý otec Ján 23. zvolal druhý vatikánsky koncil a zišli sa vyše 2500 biskupov, aby hľadali, ako v dnešnej dobe cirkev má žiť. A teraz svätý otec František hovorí, urobme to troška inakšie, nechoďte teraz biskupy do Ríma, ale vo farnostiach, v diecézach, doma, porozprávajte sa o tom, pohľadajte riešenia a pošlite potom návrhy, čo by sme mohli urobiť. Takže vlastne dnešnou nedeľou začína táto akcia, budeme postupne dostávať podrobnejšie informácie, ale kto má nejaké nápady, ako dnešná cirkev, tak bolo, pamätajte si to a pekne cez pánov biskupov to môžeme potom posunúť do Ríma. Takže otcovia biskupy nás informujú, že začína táto akcia. Ďakujeme vám za váš záujem a modlitby za synodálnu cestu. Informácie možno nájsť na webovej stránke synoda.sk
ale mám taký dojem, že ešte je to tiež len v takom rozbehu. Takže pozdravujú vás a zo srdca vám žehnajú vaši otcovia, biskupy. No, to by asi mohlo byť všetko, bratia, sestry, chlapci, dievčatá. Ďakujem veľmi pekne za milú svätú omšu a prajem vám dobrú chuť k obedu, pohodu doma, nech ten slávnostný taký nádych nie len teraz tu v kostolíku, ale nech ho máte aj doma. Prijmite záverečné požehnanie. Pán s vami i s duchom tvojím, nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Iďte v mene Božom. Bohu vďaka. Pôjdem tejto chvíli šťastnej, čistej lali. K ružencovej a prekrásnej Pane Márii. Volať budem zdravá, Mária, za nás, ružencová Matka Božia, oroduj za nás. Thank you.